bližšie mikrofón potom na neho vedieť. Táto fakulta nebola založená Trenčianskou univerzitou, ale vznikla pod Žilinskou univerzitou, len vďaka mestu Púchov a podnikateľskému prostrediu, konkrétnym spoločnostiam podnikateľským vôbec mohla sa ďalej rozvíjať. Je dôležité povedať aj, čo povedala pani prodekánka pred chvíľou, že je absurdné, ak niekto zlikviduje pracovisko fakulty bez súhlasu akademického senátu, zoberie zariadenie do Trenčína, čiže neodovzdá ho tomu vedeniu fakulty, ktoré túto katedru prevádzkovalo, to pracovisko, a potom tvrdí, že nie sú vytvorené podmienky. Druhá vec, ktorú treba na ktorú treba upraviť pozornosť, je čaušeskovské správanie. To asi sa stalo naozaj len naposledy v Rumunsku, že sa začali vypínať internetové stránky. A ja som veľmi milo prekvapený zo správania sa študentov, ktorí viac ako po 20 rokoch si bránia svoje akademické slobody, pretože tu je o ich právo študovať a právo študovať zahrania aj právo rozdovať sami o sebe prostredníctvom svojho vlastného akademického senátu. Včera bola brutálne násilne napadnutá predsednička tohto akademického senátu, ktorá postúpila aj na vyšetrenie. A to sú metódy, ktoré sa priveľmi podobajú na roky pred rokom 1989. V tomto vidím obrovské posolstvo aj preto, že táto škola patrí integrálne do povedomia vzdelávania v meste Púchov. Má väzby na stredné školstvo, na stredné odborné školstvo, ktoré tu je, a samozrejme aj na podnikateľské prostredie. Treba sa pozrieť aj na iných absolventov iných vysokých škôl, aké majú uplatnenie na trhu, a treba zdôrazniť, že absolventi tejto fakulty majú takmer 100% využitie na trhu práce. A posledné, čo je podľa mňa dôležité povedať, každý vedúci pracovník normálnej univerzity by sa snažil, pokiaľ stratil akreditáciu a nemá ani jednu fakultu, ktorá by mala kvality, ktoré má táto Púchovská fakulta, si ju získať, stavať na nej, zakladať na nej a preniesť tú kvalitu aj inde. To je opačný postup. Ten postup je založený na tom, to, čo dobré je, zlikvidujme, aby nám, nedaj Bože, niekto nevidel do tých špinavých hier, ktoré sa hrajú.